Milí siedmací, takže posúvame sa ďalej. Ďalšou témou je téma panovníci z rodu Arpádovcov. V podstate sú tam dve také kratšie témy, tak som vám ich spojila do jednej. Takže dnes si povieme o ďalších dvoch panovníkoch z rodu Arpádovcov. V minulej téme sme si spomínali prvého a ním bol teda kráľ Štefan I. Z rodu Arpádovcov, o ktorom sme si povedali, že jeho korunováciou teda začína existovať Uhorské kráľovstvo, teda od roku 1000. No a teraz sa presunieme trošku ďalej. No a ideme na panovníka, ktorého máte v učebnici v téme pod názvom Ústupčivý panovník. Je to na strane 29, takže kto si bude chcieť prečítať aj niečo navyše, takže je to učebnica strana 29-30. Máte tam aj nejaké úryvky z historických prameňov, takže kto by chcel, tak potom si môže prečítať aj niečo navyše. Takže ústupčivý panovník je panovník Ondrej II. A posúvame sa vlastne do 13. storočia, kedy vlastne Uhorsko prežíva vnútornú krízu práve z dôvodu, že po Štefanovi I. sa na tróne ocitlo niekoľko veľmi slabých panovníkov. A teda to spôsobilo, že tá krajina naozaj nie je v dobrej kondícii, nie je v dobrom stave. A Ondrej II. Tomu, povedzme si na rovinu, nejako veľmi nepomohol, pretože zápasí s nedostatkom financií, hlavne z dôvodu svojich veľmi nákladných vojenských výprav. Musel samozrejme, keďže potreboval peniaze na organizáciu týchto svojich vojenských výprav, tak musel nejako do štátnej pokladnice tie financie dostať, ktoré mu chýbali, a teda pristúpil k takému riešeniu, že prenajímal kráľovský majetok šľachte a cudzincom. A tým pádom z tohto prenájmu mu plynuli do štátnej pokladnice peniaze. Šľachta čoraz viac vlastne vypovedávala Ondrejovi II. Poslušnosť a prinútili ho vydať listinu pod názvom Zlatá bula. Tu na to máme. Listina Zlatá bula, ktorú vydal Ondrej II. V roku 1222. No a tu nám máme vymenované niektoré veci, ktoré táto listina zaručovala. Takže šľachta si touto listinou vydobila dedičnosť ich majetkov. To znamená, že kráľ nemal právo odobrať teda nejakému šľachtickému rodu jeho majetok. Potom zaručovala ich práva, o to sa stále šľachta najviac bála, že by nejakým spôsobom prišla, že by kráľ im zobral teda tie výsady a práva, pretože tých mali šľachtici požehnanie. No a táto zlatá bula takisto oslobodila šľachtu od platenia daní a mnohých ďalších povinností. A v budúcnosti, keď budeme postupne preberať tie jednotlivé historické obdobia, tak uvidíte, že o pár storočí neskôr sa tie zvyšné časti alebo zvyšné obyvateľstvo jednotlivých krajín vzbúri proti tomu, že šľachta napríklad neplatí dane, a práve aj toto bude jednou z príčin napríklad v 18. storočí vypuknutia Veľkej francúzskej revolúcie. Pretože šľachta neplatila dane. Celá povinnosť platiť dane bola na pleciach obyčajných ľudí, teda buď tých poddaných, ktorí naozaj nemali z čoho, a takisto takej skupiny obyvateľstva, ktorá sa bude nazývať žemešťania. A to boli napríklad rôzni obchodníci, majitelia nejakých menších remeselníckych dielničiek alebo väčších tovární. Práve títo ľudia platili všetky dane.
A šľachta neplatila dane žiadne. Takže ono to nebola len problematika práve Ondreja II., ale to sa bude naozaj tiahnuť celou históriou, dokedy teda sa obyvateľstvo bude deliť na tieto stavy. To znamená šľachta, poddanstvo, duchovenstvo, áno, tam budú patriť kňazi a mnísi. Takže šľachta si vlastne vydobila od Ondreja II. Vydanie tejto zlatej buly, ale musíme konštatovať, že kráľ síce tento svoj sľub dal, ale vydal síce túto zlatú bulu, ale tieto svoje sľuby kráľ neplnil. Čiže krajina za vlády Ondreja II. Naozaj vo veľmi zlom stave, nedostatok financií, nespokojná šľachta, šľachta jednoducho úplne ignoruje postavu panovníka a v podstate robí si, čo chce. Takže Uhorské kráľovstvo v tom 13. storočí naozaj nie je vo veľmi dobrom stave. Vôbec tomu nepomôže ani to, že v roku 1241 na územie Uhorska vtrhnú Tatári. Najskôr si povieme, kto to tí Tatári boli. Takže začiatkom 13. storočia na severe Číny vznikne mongolská ríša. Túto ríšu založí Džingis Khan. Možno, že ste to meno už aj mnohí počuli. A obyvateľov vlastne mongolskej ríše v dejinách nazývame aj Tatári. A práve Tatári, oni síce mali svoju ríšu, čiže nemôžeme povedať, že by boli kočovné kmene. To nie, ale boli to jednoducho kmene výbojné. To znamená, oni išli za cieľom v podstate vyplieniť, odviesť si zajatcov, áno, ktorých potom predávali do otroctva a tak ďalej. Takže za týmto cieľom oni chodili rabovať iné krajiny. A v roku 1241 teda vtrhnú aj na územie Uhorska, kde už v tom čase vládne syn Ondreja II., kráľ Belo IV. Čo sa týka vlády Belu IV. Alebo Bela IV., tak ten sa síce pokúsil obnoviť kráľovskú moc, to znamená pokúsil sa o to, aby šľachta opäť rešpektovala panovníka ako teda najvyššiu postavu v štáte, avšak naozaj zo strany šľachty k tomu nedochádzalo a naďalej šľachta vlastne panovníka nerešpektuje, dokonca keď vlastne Belo IV. Požiadal o pomoc pri zorganizovaní vojska na boj proti Tatárom, tak aj túto pomoc mu teda odmietli. A aj to bol dôvod, prečo teda v roku 1241 v bitke pri rieke Slaná bolo uhorské vojsko na čele s Belom IV. Zdrvujúco porazené Tatármi. Ono tejto porážke pomohlo aj to, že Belo IV., keď videl, že teda tento boj Uhorsko nevyhrá, tak z Babelo z boiska utiekol za hranice krajiny a späť sa vráti až po tom, čo Tatári v roku 1242 z územia Uhorska odídu. Prečo Tatári tak nečakane odišli náhle? Tak preto, že vlastne zomrel ich panovník a museli sa teda vrátiť domov. Takže v podstate smrť toho tatárskeho alebo mongolského panovníka si mnohí historici myslia, že zachránila Uhorsko od ešte väčších devastácií, aké už Tatári stihli v Uhorsku napáchať. Áno, takže čo sa týka tohto slajdu, tak aby ste vedeli, kedy a kde vznikla mongolská ríša, kto bol jej zakladateľom, aby ste vedeli, že obyvateľov mongolskej ríše teda nazývame aj Tatári. No a že v roku 1241 prichádzajú aj na územie Uhorska a prichádzajú už za vlády panovníka, ktorý sa volal Belo IV. No a že uhorské vojsko na čele s Belom IV., že bolo porazené Tatármi v roku 1241 pri rieke Slaná, z boja teda Belo IV. Ušiel a vráti sa až po odchode Tatárov v roku 1242. Následky tatárskych vpádov na to, že tu neboli dlho, teda na území Uhorska, boli ale veľké, pretože vlastne tento prechod Tatárov a tento ich pobyt spôsobil, alebo teda oni počas toho pobytu, naozaj to bolo masívne vraždenie, vypaľovanie a ničenie dedín, odvádzali si zajatcov do otroctva,
tu mám preklep, odvádzanie zajatcom, takže zajatcov do otroctva. A naozaj spôsobili a zanechali za sebou krajinu vyplienenú a spustošenú a mnohé územia naozaj ostali neobývané. A tu prichádza na rad aj skrytá otázka, na ktorú odpoveď mi napíšete teda do správy na EduPage. Počas online hodiny vám ju určite nespomeniem. Moja otázka znie, akým spôsobom sa bude snažiť Belo IV. Zaplniť vyplienené územia, to znamená územia, ktoré ostali neobývané po tatárskych pádoch, a odpoveď je vlastne kolonizáciou. To znamená, bude ponúkať tieto územia za rôzne výhody. Áno? Čiže on bude ponúkať napríklad, mnoho Nemcov sa tu prisťahuje v tomto období, pretože im Belo IV. Bude ponúkať rôzne výhody, výsady, napríklad nemusia platiť prvý rok dane, alebo im ponúkal tieto pozemky za úplne nejakú symbolickú sumu. Takže odpoveď na skrytú otázku, akým spôsobom chcel a teda Belo IV. Sa snažil neobývané časti opäť obývať, tak bude to práve kolonizáciou, to znamená ponúkal tieto územia cudzincom za rôznych zvýhodnených podmienok, keď teda prídu bývať na toto územie. Dobre, takže to máme skrytú otázku. No a ešte jednu dôležitú vec vám chcem povedať, že nemôžeme povedať, že by Tatári boli úplne úžasní a dokázali dobiť všetko. Čo nevedeli Tatári dobíjať, tak to boli kamenné hrady. A na Slovensku, konkrétne tatárským vpádom, odolali hrady v Bratislave, Nitre, Komárne a Filiakove. Tu nám máme konkrétne Filiakovský hrad, vidíte, že je to kamenný hrad. Takže tieto hrady vlastne dokázali odolať týmto tatárským vpádom, pretože Tatári nevedeli dobíjať takéto kamenné hrady. Posledným panovníkom z rodu Arpádovcov, tu už úplne krátučko, bol Ondrej III., ktorý sa na trón dostáva naozaj po dlhom boji s inými uchádzačmi. Boli tam iní uchádzači, keďže Ondrej II. Sa narodil až po smrti svojho otca, takže naozaj nikto nerátal s tým, že sa bude uchádzať o trón, alebo respektíve, že by mu uhorská šľachta dala podporu. Uhorská šľachta dala podporu Ondrejovi III., ale musíme konštatovať, že veľmi rýchlo to oľutovali, pretože spôsob vlády Ondreja III. Sa im nepáčil. Ondrej III. Nečakane zomiera v roku 1301. Tým, že to bolo nečakané, tak sa špekuluje aj o tom, že ho mohol niekto otráviť, ale sú to naozaj len špekulácie. To znamená, pre nás bude dôležitý rok 1301, pretože určite sa vás na to bude pýtať, v ktorom roku vymiera dynastia Arpádovcov, a to bude práve ten rok 1301, kedy zomiera Ondrej III. Keďže nemal syna, hovoríme o tom, že Arpádovci vymierajú po meči. Áno? Čiže nemal následníka trónu, preto hovoríme, že dynastia Arpádovcov vymiera. Čiže ešte raz Ondrejom III. V roku 1301. Takže poznámky si doplníte zo stránky tole81.webnode.sk pod názvom Panovníci z rodu Arpádovcov, a potom v budúcej téme sa posunieme k ďalšej dynastii, dynastii Anžuovcov. Takže nezabudnite odoslať odpoveď na skrytú otázku.